Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by som sa vyjadril tak možno netradične k prezidentským voľbám, ktoré budú v Slovenskej republike. No a keďže som videl aj takú reklamu s okuliármi jedného kandidáta, tak som si dal tiež ako bez okuliárov a teraz si dám teda okuliare, aby som lepšie videl. No, ja tak stručne, že z toho dôvodu sa chcem vyjadriť, pretože v roku 1989 som bol študent a tak trošku aktívne som sa venoval tým takým pochodom a neskôr aj na našom odbore sme takí boli aktívni viacerí ľudia. No, žiaľ musím povedať, že som bol čiastočne oklamaný a podvedený, i keď teda ja som to robil aj viacerí z presvedčenia a neskôr som zakladal aj verejnosť proti násiliu v našej obci. Jednoducho som zavolal sestre, že či už je založené toto hnutie občianske. A mal som ako také informácie aj osobné skúsenosti, že nebolo všetko v poriadku. Samozrejme môžeme diskutovať o výhodách, nevýhodách toho celého zriadenia a súčasnej situácie. No a v roku 1992 som neskôr podpisoval iniciatívu za zvrchované Slovensko. No ako vieme všetci, tak neskôr v tom roku 1.1.1993 vznikla Slovenská republika. V tom čase som bol taký aktívny a stretával som sa s rôznymi politikmi, či už z federálneho zhromaždenia, alebo aj na úrovni vládnych predstaviteľov. No, čiže v zásade som bol v podstate za to, aby Slovenská republika vznikla a ten zámer, ktorý v súčasnosti sa diskutuje aj na svetovej úrovni, ale aj na Slovensku, že či by mala byť určitá koncepcia nejakej globálnej vlády alebo svetovlády, alebo posilňovať kompetencie Európskej únie, alebo aby mal ten národný štát hlasovacie právo, tak ja som rozhodne za to, že malo by to byť tak, ako je to v súčasnosti, aby to bolo teda, že má právo veta každý štát, ktorý je členom Európskej únie. No a preto určite budem podporovať aj teda voliť takého kandidáta, ktorý jedno z kritérií bude mať aj toto. A teda, že taký kandidát, ktorý už aj verejne propaguje, že by sa to malo nejako prehodnotiť a smerovať to k tej nejakej centrálnej vláde a centrálnemu rozhodovaniu v rámci Európskej únie, tak akože ten určite môj hlas nebude mať. A môže medové motúzy nám tu hovoriť a dávať a hovoriť polopravdy, nepravdy a aj kadejaké marketingové klamstvá, takže ten u mňa taký voličský hlas nikdy nezíska. No a na záver také jedno zamyslenie, že rozprával som sa pred viacými rokmi aj s tou mladšou generáciou a mal som taký až nepríjemný zážitok, keď sme hovorili o ekonomike a o Slovensku a iných štátoch, povedzme v Rakúsku, konkrétne to bolo aj ako ekonomika Rakúska a Nemecka. No a ten mladý muž mi tak povedal, že on by bol za to, aby sme Slovensko aj doslova teda predali tomu Rakúsku. No aby sme sa mali lepšie. No ja by som len toľko povedal, že možno tak ako sa v tom filme českom Pelíšky hovorí, že soudrozi z NDR niekde udelali chybu. Takže myslím si, že za tie 10 ročia
sme v tej národnej hrdosti a budovaní národnej identite urobili chybu. No a dúfam, že ju nespravíme aj v tých voľbách na prezidenta Slovenskej republiky. Takže držím palce a možno sa ešte vyjadrím, uvidím čo ako. Tak, držme si palce, pretože Slovensko je na prvom mieste. Fajnový večer. A dávam okuliare dolu.